Ahojte, moje meno je Samuel Jancík a vítajte pri novom videu. Vedeli ste, že dva susediace štáty, ktoré vlastnia pomerne veľa jadrových zbraní, sú už viac ako 75 rokov prakticky v neustálom konflikte o jedno územie? Hovorím o Indii a Pakistane, ktorých konflikt je jeden z najdlhších na svete a vďaka jadrovým zbraniam potenciálne aj najnebezpečnejším. Možno si hovoríte, čo nás je na Slovensku alebo v Európe potom, vedie to ďaleko, ale nenechajte sa zmiasť s touto úvahou. Tento konflikt má korene ďaleko v histórii, ovplyvňujú ho najväčšie svetové mocnosti a jeho dôsledky, najmä tie ekonomické, môžeme pocítiť aj my tu v Európe. V dnešnom videu sa teda pozrieme, ako tento spor vznikol, prečo je Kašmír taký dôležitý, kto v tomto spore ťahá za nitky a ako to celé ovplyvňuje globálnu ekonomiku a možno aj vašu peňaženku. Poďme na to. Aby sme pochopili súčasnosť, musíme sa vrátiť do roku 1947. Britská India, jedna z najväčších kolónií, získava nezávislosť. Radosť však kazí krvavé a bolestivé rozdelenie. Na základe tzv. Teórie dvoch národov, ktorá tvrdila, že moslimovia a hinduisti sú dva rozdelené národy, sa Britská India rozdelila na dva samostatné štáty. Indiu s hinduistickou väčšinou a Pakistan s moslimskou väčšinou. Pakistan bol navyše rozdelený geograficky na západný a východný. A z východného Pakistanu neskôr vznikol dnešný Bangladeš. Ako som spomínal, toto rozdelenie na dva nové štáty nebolo prakticky vôbec spokojné. Spustilo jednu z najväčších migrácií v histórii ľudstva a milióny ľudí sa presúvali cez nové hranice. Spolu s týmto prišlo obrovské náboženské násilie, ktoré si vyžiadalo 100 000 až milióny obetí. Táto trauma a vzájomná nedôvera z polovice minulého storočia tvoria základný kameň konfliktu, ktorý trvá prakticky dodnes. Kašmír bol jedným z tzv. Kniežacích štátov, ktoré mali na výber, ku ktorej strane sa pripoja. Jeho vládca Maharaja Hari Singh bol hinduista, ale väčšina obyvateľstva, ktorá sa nachádzala v Kašmíre, bola moslimská. Keď však do Kašmíru trhli propakistanské kmene, požiadal o pomoc Indiu a podpísal pripojenie sa k nej. Pakistán to nikdy neuznal a výsledkom bola prvá indicko-pakistánska vojna. Vojna sa skončila prímerím a rozdelením Kašmíru de facto líniou kontroly, ktorá nie je ale medzinárodne uznanou hranicou. India kontroluje asi 2/3, Pakistán kontroluje približne 1/3 a malá časť severného Kašmíru padá pod Čínu. Kašmír je odtedy jadrom sporu, obe krajiny si narokujú celé územie a navzájom sa obviňujú z porušovania ľudských práv a okupácie. Pre obe krajiny má Kašmír strategický aj symbolický význam, spájaný s ich ideológiou a tradíciami. Tento politický spor sa žiaľ opakovane premenil na otvorenú vojnu. Okrem vojny v roku 1947 a 1948 nasledovali aj ďalšie. V roku 1965 sa Pakistán pokúsil vojensky získať Kašmír, no neúspešne. V roku 1921 sa India zapojila do občianskej vojny v Pakistane, čo viedlo k odtrhnutiu východného Pakistanu a v roku 1999 došlo k ozbrojenému konfliktu v oblasti Kargil v Kašmíre, kde pakistanskí vojaci prekročili líniu kontroly, opäť sa bojovalo vo vysokohorskom teréne a zas s množstvom úmrtí. Ani jedna z týchto vojen však problém nevyriešila, len potvrdila vzájomnú nevraživosť. V máji 1998 India uskutočnila sériu jadrových testov. Pakistán odpovedal vlastnými testami o pár týždňov neskôr a svet zrazu stal pred desivou realitou toho, že dve susediace krajiny, ktoré spolu viedli už 3 vojny, teraz vlastnia enormné množstvo jadrových zbraní. Na jednej strane to možno vytvorilo akési jadrové odstrašenie a strach z totálnej skazy bráni obom štátom rozpútať rozsiahlu konvenčnú vojnu. Ale na druhej strane akékoľvek pohraničné napätie, nejaký incident alebo teroristický útok nesie v sebe riziko eskalácie, ktorá by sa mohla vymknúť kontrole. Konflikt Indie a Pakistánu nie je len ich vnútornou záležitosťou. Významne do neho zasahujú aj globálni hráči, ktorí sledujú vlastné záujmy. Počas studenej vojny bol Pakistan kľúčovým spojencom USA proti Sovietskému zväzu. Lenže v posledných rokoch vidí USA skôr spojenca v Indii. Je tam obrovský trh, takisto je to demografický spojenec a hlavne protiváha rastúcemu vplyvu Číny. Takže hoci USA potrebujú Pakistan pre stabilitu regiónu, strategicky sa skôr prikláňajú k Indii. Snažia sa však udržiavať dialog s oboma a pri krízach väčšinou vystupujú ako mediátori. Čína je najdôležitejším ekonomickým a strategickým partnerom Pakistánu. Investuje tam miliardy dolárov do infraštruktúry pomocou projektu CPEC, čo je vlastne čínsko-pakistánsky ekonomický koridor, ktorý jej dáva prístup k Indickému oceánu. Navyše Čína má vlastné napäté vzťahy a pohraničné konflikty s Indiou, takže stojí jasne a pevne na strane Pakistánu.
Pakistanu. Historicky malo Rusko veľmi dobré vzťahy s Indiou, najmä v oblasti obrany. India bola a stále je veľkým odberateľom ruských zbraní. V poslednom čase však Rusko pragmaticky rozvíja vzťahy aj s Pakistanom, napríklad cez spoločné vojenské cvičenia. Rusko sa snaží udržiavať svoj vplyv v regióne a ak je to možné, predávať zbrane obom stranám. Tradične má však bližšie k Indii. Všetky spomenuté krajiny tu majú svoje ekonomické záujmy. Prístup na trh, k zdrojom a k budovaniu infraštruktúry. A samozrejme, ako som už spomenul, predaj zbraní do tohto napätého regiónu je pre všetkých lukratívny. Poďme si teraz povedať niečo viac k tomu, ako sa tento konflikt dotýka globálnej ekonomiky. Neustále napätie, regionálna nestabilita a hrozba vojny odrádzajú zahraničných investorov od podnikania nielen v Indii a Pakistane, ale v celej Južnej Ázii. Je to región s takmer 2 miliardami ľudí, ktorého rozvoj je brzdený týmto konfliktom. Menej investícií znamená pomalší rast, menej pracovných miest a menší prínos pre globálnu ekonomiku. Ďalej sú vojenské výdavky. India aj Pakistan patria medzi krajiny s najväčšími vojenskými výdavkami v pomere k HDP. Miliardy dolárov, ktoré mohli ísť do ciest, nemocníc alebo školstva, idú do tankov, zbraní, lietadiel a rôznej munície, čo opäť brzdí ekonomický rast oboch krajín. Tento konflikt je dôležitý aj z globálneho hľadiska kvôli riziku pre svetové trhy. Keď sa napätie medzi Indiou a Pakistanom vystupňuje, svetové finančné trhy znervóznejú. Investori sa boja neistoty a možnej eskalácie a môžeme vidieť výkyvy cien zlata, ropy a akcií. Aj keď sa nič vážne nestane, už len tá hrozba vytvára tzv. Rizikovú prémiu, ktorá môže ovplyvniť ceny a investičné rozhodnutia po celom svete. Takisto môže nastať aj narušenie svetového obchodu. Hoci tento región nie je takou kritickou dopravnou tepnou ako napríklad Suezský prieplav, rozsiahly konflikt by mohol narušiť letecké a námorné trasy v Indickom oceáne a jeho okolí, čo by malo dopad na globálny obchod a dodávateľské reťazce, ktoré sú už aj tak dosť napäté. A napokon náklady na medzinárodnú bezpečnosť. Udržiavanie mieru, diplomatické misie a snahy o mediáciu stoja peniaze a zdroje, ktoré by medzinárodné spoločenstvo mohlo využiť inde. Takže áno, aj keď sa nám konflikt medzi Indiou a Pakistanom môže zdať vzdialený, jeho ekonomické a bezpečnostné dôsledky sú globálne. Takže čo sme sa spolu dozvedeli? Konflikt medzi Indiou a Pakistanom má hlboké historické korene a počiatky v rozdelení v roku 1947 a bojoch o Kašmír. Konflikt je sprevádzaný viacerými vojnami a dnes je ešte nebezpečnejší kvôli jadrovým zbraniam. Navyše, celú situáciu komplikujú záujmy svetových mocností a hoci sa boje odohrávajú tisícky kilometrov ďaleko, nestabilita, obrovské vojenské výdavky a hlavne riziko eskalácie majú dopad na globálnu ekonomiku a bezpečnosť. Celé je to pripomienka toho, ako je svet dnes globálne prepojený. Konflikty na jednej strane planéty môžu ovplyvniť milióny životov ľudí na tej opačnej. A je to tiež smutná ukážka toho, aké obrovské ľudské a ekonomické zdroje sa premrhajú na konflikty namiesto toho, aby sa investovali do lepšej budúcnosti. Nezabúdajme, že za všetkými týmito politickými a ekonomickými číslami sú milióny obyčajných ľudí, ktorí chcú žiť v miery a pokoji. Čo si o tomto konflikte myslíte vy? Napíšte mi svoj názor do komentárov a ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak mu dáte like. A samozrejme, ak nechcete zmeškať ďalšie ekonomické alebo politické video, nezabudnite kliknúť na odber a na zvonček. Ďakujem za váš čas a vidíme sa na budúce.